Ahojte ľudia, tu je Lastix a dneska ideme si toto zahrať. Tí glidy sa mi moc nepodarili. Všetko kvôli nim. Glidujem. Dobrý stand. Dobre, aspoň sa polosalo to. Toto nebol pekný stand. Standík. Dobre, a teraz idem. No. Na zadok som padol. Hotovo? Prosím, stoj. Ty ne. Nikde teraz nechoď, panáčik. Ty nie, ja som sa tak teraz snažil. Prečo ozubené kolesíka? Hotovo? Toto je zlé. Toto je veľmi zlé. Jeden, dva a hopla. Toto bol ten najlepší okamih tohoto dňa. Dino! Ale dal som to aspoň. 2 hviezdy. Viem, nebolo to moc na prvý pokus. Lajdujem, stantujem, glajdujem a zomriem. Ja keď spievam, stantujem, glajdujem a zomriem. Skoro som fakt zomrel. Au. To som nemal robiť 360. Glajdujem, stantujem. Toto bol tak pekný standík. Toto nemôže byť. A tu ma už nič neprekvapí. Okrem tohoto. Au. Dobre, ja už viem, ako to funguje. Glajdujem, zomriem ja, okamžite. Glajdujem, stantujem. Standík. Glajdujem, stantujem. Glajdujem, stantujem. Dobre, a teraz vystretý mám byť. Kde mám robiť stanty? Keď to môžem glajtovať dobre, nemôžem. Dobre, môžem. Glajdujem, stantujem. Ježibabka. Toto bolo ťažký úder do srdiečka. Hup, au. Hej, ale ja som sa tam zasekol, to sa nedalo.
Dám si radšej na celú obrazovku, aby som videl tohoto tu týpka. No super, glajdujem. Dobrý stanky. Hej, a čo je to za blbosť? Čo je to tráva zač? Otrava. No, tráva, otrava. Toto nedám kvôli stantovaniu. Dobre, tak dám ďaká stantovaniu. Pekný. Ale spomal radšej. Mám zlý pocit. Dobre, tu môžeme ešte santíkovať. A tu musím byť rovno teraz. Kámo, tak jak... Jaj, ja som to dal. Dobre, aspoň už viem aj techniku. Glajtovania, stantovania. Glajtovanie, lomené stantovanie je veľmi zlé pre mňa. Glajdujem, stantujem len, glajdujem len a zomrem len. Hopla. Skoro som to ten raz nedal. Aj nedal. To som si teda pekne narazil hlavu. To. Glajdujem. Stantujem. A jem. A zomrem. Maximálka. Ty ne. No, I didn't. Ako by bolo vedali v angličtine. Glajdujem, stantujem a nikdy nezomieram. A vždy ja zomieram. Glajdujem. Všetky 3? Glajdujem, stantujem. Tak toto padlo, že som musela byť pre môj profík, že tento level som dokázal hacknúť, ale ešte som pri tom hackovaní vedel zomrieť. Mau. Nechcem sa zabávať s týmto. A nikdy nezomieram. Glajdujem, stantikujem. Toto mám dosť. Hotovo. No, skoro. Mohlo byť. Tento motárkár má viacej odvahy ako sily.
že ide na toto 150 000krát. Glide, díkujem, Stan, díkujem. Ne, já si nemůžem narazit hlavu. Bim, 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 zim, bim. Mama. Boom, mama, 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 boom, mama, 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 mama. Boom, mama, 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 mama. Boom, mama, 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 mama. Boom, mama, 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 mama. Boom, mama, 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 mama. Half to je basic. I am people. To musím jíst opatrnější. Nuda. Au. To jsem to sakrát spravila. No dobré, teraz to. Musím jezdit opatrnější na tomto leveli. Dobre, ja už idem hrať VAS. Dobre, ide mi to tým VHS-kom. Zasav konečne, ty blázon. Mal som povedať, ty blázinko. Dobre, nemôžem takto spomalovať. Prečo to vyzeralo divne? Ty ne, to si za mňa robíš srandu. Dobre, tak to. Stoj! Pomaly musíš ísť. Kam sa ponáhľaš? Chlapče. Dobre, tak dobre, idem tak, ako som zvyknutý. A toto majú byť crash hry. Dobre, a teraz ideme hrať takýto hokej. Aha. Tak. Nie. To je blbé. OK, ja potrebujem SC reset. A
A teraz ideme hrať ešte Subwaya Surfers. Neviem to vysloviť. Tú najhranejšiu hru na planéte celej. Dobre, a teraz ja. Ten Santa Claus je nejaký tučný v tej Amerike. Že nevie dohoniť ani 5-ročné dieťa. Teda to je môj typ, že má táto dievčatko. Alebo chlapec je to? Neviem. Dobre, choď preč. Ja si tu miniem všetky poháry zatiaľ. Dobre, tu už mu môžem troška zdráhnuť. Ty ne. Dobre. Na to, že to hrám ja poprvýkrát. Napíšte mi, že jak to má ísť. Lebo ja práve získavam 500 miliard vlastností vo svojom tele. Then I feel with this. Mňam. Mňami. Mňamky. Jamky. Mňamík. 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 Hamík. Lamík. Mám. Dobre, tak to sa mi že vôbec nepodarilo. Mám UFO S. Ja potrebujem nejaké S-ko. Ufons. Ako ufoni. I'm people. Dobre, ja už mám 105 coinov za túto hru. Povedzte, koľko vy ste dali coinov najviac v tejto hre. Tam bolo S-ko. Tu je to ťažké. Au. Toto ma bolelo. Aj v mojom reálnom určite živote. Kde sú moje inšie? Už mám S-ko. Je asi dobre, že mám S-ko. I am people. Ja teraz čo tu čakám na svoju smrť. Ale hej, keď to je zle vypočítané. Vy sami ste to videli, jak je to zle vypočítané. A určite to není tak, ako to vyzerá. Práve som zahandal Moonwalk. Ale toto je zle vypočítané, dlčíte mi moje koníky. Akože nič.
Normálna vec. Surprise. 800 coinov? Málo. Dobre, získal som asi svoju najrýchlejšiu rýchlosť. Kúknem sa, že čo si už môžeme kúpiť. Dámy a páni. Koľko toto stojí? 2000? Dobre, kúpujem. Však počkaj, 1, 2, 3, 4. 4 nuly sú milión. 7000. 500? OK, bereme. Toto 3. OK, máme tieto 3. A u dnešného videa bye!